Vitaj! V tomto videu si ukážeme, ako stiahnuť slovenské alebo české titulky do hry Valiant Hearts. Všetky odkazy budú v popise videa. Pôjdeme na stránku, ktorá je odkazaná už v popise videa, kde sa nachádza ako slovenský tak český preklad hry. Tiež by som chcel ešte zmieniť autorov slovenského prekladu, a to pomocou ich oficiálnej stránky, ktorú máte tiež v popise videa. Taktiež stojí za zmienku, že v dobe natáčania je samotná hra v pomerne veľkej zľave. Tak ak ste rozmýšľali si zakúpiť hru, tak je v zľave na Steamu. Tak ideme teraz na stiahnutie samotného prekladu hry. Je to jednoduché, stačí si vybrať jednotlivý preklad buď SK alebo CZ a dať download. Ja ho už mám stiahnutý, tak ho už druhýkrát stiahovať nebudem. Následne si otvoríme súbor tam, kde sa nám uložil. Otvoríme Steam a pôjdeme do súborov hry. Následne stiahnutý súbor tak, ako na videu, pretiahneme do zložky hry. Tento krok nie je tak úplne potrebný, stačí rovno otvoriť ten súbor prekladu a len zadať cestu k hre a následne nainštalovať ten preklad, ale ak to spravíte aj takto, nič sa s tým nestane. Otvoríme súbor prekladu, dáme ďalej a potom súhlasím. Následné je nutné zvoliť verziu hry. Verziu hry zistíme tak, že spustíme hru a potom vpravo hore bude zobrazená naša verzia hry. Tak a vyberieme si verziu hry, zväčša to bude práve tá druhá verzia. Teraz bude treba zvoliť cestu prekladu k hre. Cesta k hre sa dá veľmi jednoducho zistiť, takže budeme postupovať podľa toho priečinku uloženie hry, do ktorého sa dostaneme cez Steam. Po nájdenej cesty k hre dáme nainštalovať. Ako môžeme vidieť, preklad hry bol úspešne nainštalovaný. Budem rád za odber, like, zdieľanie tohto videa, dalo mi veľa práce spraviť toto video, tak budem rád za takúto podporu.